V tomto videu si ukážeme, ako poskladať jednu stranu Rubikovej kocky. Je to ten úplne prvý krok, ktorý musíte splniť, ak chcete ju poskladať celú. V niektorých tutoriáloch sa však hovorí, že treba poskladať kríž. Nie je to však úplne podstatné, aj keď my ho samozrejme poskladáme, ale spolu s celou stranou. Takže poďme na to. Prvá časť je dať na tú vrchnú stranu, pre nás žltú, čo najviac žltých kociek, koľko len môžeme. Koľko ich tam viete dať, toľko ich tam dajte. A zvyšok už musíme tam podokladať jednotlivo. Takže napríklad vidím túto kocku, chcem ju dať niekde hore. Je to rohová kocka, ona môže ísť samozrejme iba na rohy, jeden roh, druhý roh. Dám si to pod jeden roh, kde to chcem dať čo najbližšie, aby boli čo najbližšie k sebe. Roh a kocka, ktorú tam chcem dať. Teraz kockou musím uhnúť miesto, kam to chcem dať. Ide na to miesto, kde bola tá kocka, kocku vrátim späť. Ďalšia kocka, napríklad táto. Tento ťah robí asi najväčšie problémy na pochopenie, preto pozorne sledujte. Je to presne to isté, až na to, že kocka nie je na najbližšom mieste, ale je z boku. Takže vyhnúť, dosadiť to miesto, kam to chceme dať, kocku tam dosadíme, vrátiť. Ostáva nám posledné jedno miesto, nájdeme kocku, tu je. Dáme to čo najbližšie k tomu miestu, kam ich chceme dať. Vytočiť. Dosadiť. Vrátiť. Máme jednu stranu. Môže sa ešte stať, že kocku nemáme na rohu, ale je v strede. Je to v podstate to isté, ako sme mali, ako keď bola kocka na rohu. Len v tomto prípade je jedno, do ktorej strany uhnete. Takže uhnúť, miesto, kam chceme dať tú kocku, ide dole, kocka sa dosadí, stred sa vráti. Stáva sa, že kocka, ktorú chceme dať na tú prvú stranu, sa nachádza dole. Takýto prípad sa rieši následovne. Kocku musíme najprv pretočiť, čo spravíme takto. Áno, ešte raz. Tu sa nachádza. Takto ju otočíme, tu je. A teraz, ako sme si už ukázali, dať ju čo najbližšie k tomu miestu, kam má ísť. Vytočiť, dosadiť, vrátiť. Ďalšia možnosť je, že sa nachádza hore. Vtedy ju tiež treba otočiť, zároveň ju dostať na spodnú vrstvu a potom znova len dosadiť. Takže dole, vytočiť, späť. A už len dosadíme. Takže uhnúť, dosadiť. Môže nastať aj táto situácia, kedy sa kocka nachádza už hore, ale je nesprávne otočená. Vtedy ju musíme dostať na spodný riadok. Vytočiť, stred vrátiť. A už len dosadíme hore. Takže uhnúť, dosadiť. Nakoniec si ešte spomenieme nejaké chyby, ktoré sa často vyskytujú. Takže, ak by som napríklad chcel dostať túto kocku sem hore, podľa toho, ako som vám to ukázal, by to bolo vyhnúť, dosadiť. Mám. Ale častokrát sa stane to, že vyhýbate sa do opačnej strany. Čiže v tomto prípade by to bolo vyhnúť sa týmto smerom, dosadiť na to miesto, kde by sme chceli dať túto kocku. Lenže táto kocka sa už nenachádza na tej spodnej vrstve, čiže ju tam dosadiť nemôžem. Preto stále si treba skontrolovať, do ktorej strany sa vyhýbate. V tomto prípade doľava.
Ak by to bola opačná strana, vyhýbam sa doprava. Ak sa ti video páčilo a pomohlo ti, podpor ma lajkom alebo komentom. Ak chceš ísť rovno na ďalšiu lekciu, tak klikni sem. Ak si chceš niečo zopakovať z tejto lekcie, v popise nájdeš stránku, kde je všetko ešte raz vysvetlené. Dúfam, že ti toto video pomohlo a vidíme sa pri ďalšom.